sa začne dlho očakávané stretnutie medzi futbalovým klubom Senica a MFK Ružomberok. V oboch tímoch nastalo počas zimnej prestávky množstvo zmien. Povieme si o nich neskôr. Malú chvíľu predstavenie Sokoliarov z Bojníc, súbor Aquila má nachystané nové číslo. Určite vidíte v stredovom kruhu udatného rytiera, ktorý nesie. A teraz koho? Myslíte, že Alojza? Kdeže Alojz má dnes svoje manželské povinnosti a je v Rimavskej Sobote. Na nedávnom turnaji sálovom v Mijave zvíťazili naši chlapci v konfrontácii Žiliny, Nitry, Košíc a samozrejme nášho týmu. Najskôr Henrik Ravas, Dušan Rízek, nasleduje Filip Palkovič, Tibor Schneider, Nikolas Včelka, Adam Januška, kapitán týmu Jakub Krč, Denis Baumgartner, Samuel Mráz, Tomáš Hrús, Mário Vrábel, Matúš Ravas, Rado Sedláček a Matej Kosorín. Sú tam ešte ďalší dvaja futbalisti, Matej Adamec a Jozef Masár. Poprosím aj vedúceho mužstva Petra Krča a samozrejme trénera Zdena Nádaského. Prezident futbalového klubu Viktor Blažek spoločne so športovým riaditeľom Dušanom Vrťom už odmeňujú naše mladé nádeje. Poprosím obrovský potlesk pre šampiónov Slovenska. Kapitánom, ako som už hovoril, Jakub Krč. Jakub, ako prebiehala celá tá súťaž? Ako ste to prežívali ako chlapci? Ja neviem, v pohode. Ktorý z tých súperov bol najťažší? Bola tam Žilina, Nitra, takisto Košice. Myslím, že Žilina. Dobre, chlapci, zvládli ste to, ďakujeme a tešíme sa na ďalšie vaše úspechy. Mladenci získavajú v týchto chvíľach medaily a takisto tašky, v ktorých sú propagačné materiály nášho futbalového klubu. Ukázali dospelým, ako sa získavajú trofeje, tituly, vavríny. Verme, že nebude trvať dlho a starší futbalisti v pruhovaných modro-červených dresoch budú žať rovnako veľké úspechy. Ďakujeme mladým chlapcom FK Senica, šampiónom v sálovom futbale. Samozrejme bez spoločného fota by to ani nešlo, takže chlapci zapózujeme fotografovi a potom už šup donútra, aby sme neprekladli.